Rozpodzeľovanie pakecíkov bude u prostorioch mesnej zajednici Šidná vo vtorok 30. decembra od 8 po 15 hodín a sredstva obezpečila lokálna samouprava, poneže u Horodu po druhý raz nie vyhlasaný nový mesný samodoprinos. Pakecíky decom už podzelení u Národnej kuchni Červeného kríža a tiež tak i u Združeniu Otvorené šercu u letnej vladičejskej rezidencii. Pakecíky pred školcom u tým i osnovných školoch kolo 3000 budú zelení na vo vtorok od 10 po 11 hodín. Predškolci zo odzelenia Ruský dvor pakecíky dostanú u novým budinku predškolskej ustanovy ulica Cara Lazara už ide týždňa vo vtorok. A novoročný vášar, ktorý už ide včera otvorený, krašný je i dneška naštívený, i tírva ešte i na jutre.